Vážený, toto je sprievodca, ktorý pod prezývkou vystupuje, že ho neprezývajú nijak, on vás tady to sprevedzie. Nájdete si ma na PokerStars.net, ak ma niekto chce vyzvať tu pod týmto menom. Superánator, to som ja. Vzniklo to proste tak, že kamarát sa raz ožral a zo sna vykrikoval, že ide na nás Superánator. Odtedy sa robíme z toho srandu. Vítajte na našej skúšovni, toto je chlastačia časť, no, kde sa väčšinou pije. No a toto je vstupná časť. Pije sa tu na rôzne nealkoholické nápoje. Presne tak. Typu pivo, víno, vodka, borovička. Proti tomu, čo sa tu pije, je toto nealko. Kvalitka krabicové víno, ktoré pije náš veľmi dobrý bubeník, ktorý získal cenu za najhorší bubeník na svete asi. Pije väčšinou vínko, kvalitné, za 60 centíkov v Tesku. Moment. Víno tinto. Tak. Nasleduje, tu máme počítač, s ktorým sa môžete vyzúriť. Skurvené počítače. Daj toto, počkaj, vypneme. Ideš ho rozbiť? Čo? Čo? Ale či ho ideš rozbiť? Ja neviem. Rozbijeme ho, dáme to na YouTube. Čo? By chalani boli smutní s tým. Ho vybavili tak ťažko. A ono to funguje. Môžeš vyzúriť sa trošku. Vieš, trošku si vyzúriš. Pre príklady, že nás nasere nejaký chlapík menom. Nebudeme menovať, máme tu na toto vreco. Si tiež môžeš... Takto len. Stres žiadny. Prejdeme do hracej časti. Tu nás, z tejto strany vidíme grcacia časť. Basové kombo, posilovače, repráky bedne, máme desovať. Tu máme, keď niekto sa náhodou trošku opije, to nevrajím, že tým, že by sa tu pilo, tu nedaj Bože. A tu máme perinku krásnu, keď sa potíte uteráči, keď na bicích alebo tak. Tu nás sú ešte vajčaky, plánuje sa dorobiť ďalšia časť nášho odzvučenia. Ale ako myslím, že to nie je ešte určený presný termín. Ale nevidím to moc reálne, pretože väčšinou je pritomná aj fľaša. Financie dochádzajú. Nestíha do robu, dokončila ťato. A máme kávu hotovú. No to je super, káva je najlepšia na skúšovni. Parkomat robí svoju prácu dobre. Jeho predchodca bol síce lepší, ale splesnili nám tam párky. Vieš, aká káva je najlepšia na svete? Neviem. Taká, čo ti urobí niekto iný. No vidíš, pozri sa, ako to krásne. Máme tu aj čipsy. Pozri. Túto palicu, mimochodom, podotýkam, palicu používame na nášho bubeníka, ktorý keď mešká s peňazmi na skúšovni, tak idem za ním domov, ukážem vám túto palicu. Ale treba povedať, koľko sa platí. Mesačne platíme 100 €, neplatíme nič už 100 litrov. To je mesačne klasika. Hodem sa, tu nám vidíte, kapela sa rozohráva. Ja hrať nejdem, lebo moc mi to nejde teda. A tu je srdce a rozum celej No máme, vidíte, môžete, keď si chcete nás navštíviť, nájdete si našu stránku. Nájdete si našu stránku, alebo si ma nájdete na Facebooku, chcete prespať, prídete do Martina, alebo čo. Máme prístelok, za menší poplatok, za 10 €, zahráme, ožeráme, ideme, nie? Môžete spať tu, kde je? Po zemi, prípadne. Takže všetky spriazené kapely, hláste sa. Naša kapela sa nemenovala nijak, lebo nejakú nemáme. Väčšinou teda nehráme nič, väčšinou sa si odohráva všetko tam. No dneska si asi zahráme. Tak aby sme si mohli zahrať konečne. Tu máme radiátor náš, tiež populárny, ale ako si nefunguje. Udák je trošku je zničený, ale to nevadí. Možno sa tiež dá elegantne kopnúť. Môžem? No a tu mám to odkladácie na palicu na Jara. Ja si ju schovám, aby ju nevidí. Lebo on keď ju vidí, tak sa bojí, tak ja si ju schovám a potom jednoduchým pohybom. No tak tomu, ty hajzo, daj peniaze na skúšovňu. Ešte!
Kedy ideme jesť? Že kedy ideme jesť? Čipsy už pripravené? Tac. Nevieš povedať, že píšeš, boha, nikto tu neverí, že vieš písať do piči a ty tu píšeš. To je naša nová kampaň, ktorú sme nazvali Zober fľašu, drogine. A toto je Matej Mician, toto je Matej Mician FB, Facebook. Na Facebooku je Matej Mician. Hej? No ja neviem. Matej Mician. Ja nemám kávu. Som bol totálne sietý, tak neviem. A tento nemá Facebook, tak ho označujem iba, že Janci. Na fotkách, na videách, že Janci. Tento sa spamätal, tak už je Matej Mician a Janci. Na zdravie. Ozaj. Kopu, dajte si. Toto je akože... Sleduj. Sleduj toto. To má taký význam, kúkaj, že... Zápalky, peniaze, popolní, čipsy, mikrofón, káva, telefón, kola, pixka, boha, to je... Elegantne sa dá zapichnúť, mať svoje miesto, kde sa dá krásne nájsť. No a tu nás som vám tým pánom dostávame sa kuchyňa, toto je naša kuchyňa, toto používame väčšinou na páročky, klobásky. Tak veru. Dobre sa grilluje na to, len musíte dávať pozor, aby to nestiekalo sem. Vidíte, že to horí. Súčasť každej komunistickej kúpeľne. No, presne tak veru. Máme až dva, jeden slúži ako ohriač. Linda. To je jaký frajer, jak frajer je. Si myslíš, že keď je, tak že nie.